tam. Asi jedným hlavu. Ja tam skočím asi dvakrát. No, boj si. Ty to je nápad. Ide skočiť z lehátka? Zemak, daj ho do rady. Alebo urob si mostík z toho. Čo ideš do výšky? Tak miesto na rozbeh. Poď prvý. Prečo naraz, nie? Nie, to nebude nás vidieť nahrať. Mám si za sebou. Ahoj. Naraz. A ja to Vyskúšam sa. Chlapci, ešte raz kopajte ruky do Ne, to je 60, to není bohvie čo. Á, nešvíťa sa dobre. Čo trese? No chlapci. Zahodí ho. Dobre. Security. Dobrá je. Jaká je, dobrá? No. Počkajte ma chlapci, idem aj ja. Počkajte ma domů. Mobil máš niečo? No jak sa na piču chodí v tých stopánkach, či nejaký sa pláva. Krásny ste chlapci, krásny. To je kokot. Ale však čo posledný deň, last day, Mám ísť aj ja? Poďakov. All right. A za chvíľu Krašas vyjde? Čo? No. Security, security. Ja sa idem šipku ešte skočiť. Ešte? No dávaj. Chalani, kto ide teraz pre úteraky? Behni na rozličku pre úteraky. Máš tam? Hej, poď si prvý, nech ti dá pri úteraky. Zemak, ale vieš, aké je lozo chemical? A ty kokos. A ty toto má nemáš mastičku. Mám mastičku, no si tam. A čo nemáš mastičku? Ja znovím tieto vrani, nie? Ja, to Zemak zvoní, ja. Tondo. Dvihni ho si v tom lese. Quella hora, por favor? Serus, tu je Jongo, oni skačú do bazéna momentálne. V hoteli, hej. No áno, aj sekuriťak skočil. Nie, ja som Martin, Ondrej je sekuriťak momentálne. Čo? Teraz má to tričko aj peknú farbu. Kde je ten kokos s tými uterakmi? Kokos s uterakmi je na recepcii. No a ty ako sa máš? Sa vás vyšiel domov. A kde si? Zemak! Tono chce ísť na pivo, nevie ešte kde. Čo mu... Ondrej, na! Čo? Rozprávaj. Som mokrý, drž. Tomco? Haló, serus. Čo môj? Drž si. Maďo. Tu choď hore, sa rozbehni a tam ide skoč hore. Jebe, to netrafím. Jo, nie. Čo? Filip, chod s ním. A čo? Tam ide sa rozbehnete a skočíte do bazéna. Keď skočím na betón. Teraz ideš ty prvý. Čo? Jedna odnikám sa, on. Tento veľký. A to môže skočiť. To môže na hostiak, no? Šľahem ten je veľký. Ma rozmýšľaj sa. Ešte posledné salčičko.
taká dobrá je tá voda. Lebo tam sú chemikálie. Jak je to mokro, chalani. A môžeme ísť dole do štátu. Dám poslanec auto. No dávaj, poslanec auto. Do piče. A dozadu. Krása, krása. Zemak a poď na tú tambuku. Idem. Sekuriťak uteká, sekuriťak uteká. Holý bossy. Rozjebal. Sekuriťak som zbalený od teráku. Filipko, aké sú tvoje pocity? Máte moju tašku? Mám tvoju tašku. To sú tvoje pocity, hej? Mám tu na sebe. A ty ako sa máš, Martin? Voda. Voda aká? Teplo. Teplá. Jak dnes sme o polnoci na STV2. Úplne chlapci sú momentálne v mokrom stave. Tigi, buď ticho. Aby si sa neposral. A Filip necháva mokré stopy. Autentické zábery z posledného večera našich včerašníkov a jedného barmana. Zároveň našich dvoch úžasných sekuriťákov, ktorí celú dobu hovno robili. Zajebalo sa ako to trebalo. Boli na notebookoch na PS5.